predchádzajúcom videu som vám ozrejmila základný rozdiel medzi dietou a pôstom. Poďme sa na to pozrieť bližšie. Dietu držíme, keď chceme znížiť telesnú hmotnosť, alebo už sme dosiahli tú našu vytúženú telesnú hmotnosť a chceme si ju udržať. V tom prípade sa náš jedálniček radikálne mení. Niektoré jedlá sú úplne vynechané, nahradené sú inými jedlami a je tu odporúčaná vyššia fyzická aktivita ako normálne. Pôst je krátkodobý proces, je napríklad mesiac alebo 6 týždňov a je na očistu organizmu. V podstate jete to isté, čo normálne, len v menších dávkach, alebo môžete niečo vynechať. A vlastne tiež je tam dobrá fyzická aktivita a v pôste je akože dôležité dodržiavať jednu dôležitú vec a zásadnú. Jedno jedlo také síte, alebo akože v podstate plnohodnotné všetky 3 jedlá, raňajky, obed, večera. Ale napríklad na obed si dáte silný obed, ktorý vás úplne zasíti. A dáte si len raňajky a večeru ľahké. V tom je rozdiel toho pôstu a diety.